Takže čaute u tohoto nového videjka z Train Simu a dneska, aby ste videli, máme 47 000 alebo 48, teraz neviem. A viete, čo to znamená, no? Takže zapneme si takto. Aby ste vedeli, ja som teraz radil Vectronom a poďme do Unit a keď poďme úplne na začiatok, čakajte, tak vidíte regionovú. No a ja som sa dneska rozhodol, že si ju pôjdem kúpiť. A pokud ešte ma nepoznáte, ja som Trainci komunita. A takže dneska poďme vyskúšať tú regionovú. Prepáčte, ak som slúbil, že pôjdem Pershingom, ale ja som proste nemohol a proste keď som mal 47 000, tak tú regionovú si teraz musím nechať kúpiť. Takže ideme sú teda kúpiť. Tak. Ľudia, finally máme regionovú. Let's go. Dobre, tu máme ešte nejaké sisle, áno. Máme ešte nejaké motoráky, free. A takže máme regionovú, áno. Takže naplne máme, dáme si asi takúto, čo to je. Český drah. A môžeme ísť tam. Dneska sme zase v Polsku, áno. Takže nemôžeme ísť. Môžeme ísť z Kackou Gornia do Kolnovic. Počkaj. Iba osobný. OK. Takže ľudia, teraz fakt na budúce pôjdeme teda Pershingom. Môžeme ísť, vám ukážem. Môžeme ísť, ja neviem. Počkaj, musím počítať. Ja si asi zvolím. Ja si zvolím asi trať, že nástupišťa také. Zvolíme si druhú. Pozrieme si kabíny a neviem. Dúfam, že to bude pecka z regionu. Kráš, regionová zatiaľ vyzerá super. Typek tu je super. Počkaj, som sa nepozrel, ako tu mám maximálnu rýchlosť. My môžeme vidieť, že takáto je náplň. No akože nakres tej regionovej. To musím trošku načítať, aby ste videli, trošku to laguje. Takže to G. Takže je tu nejaký henten. Takže pražská doprava. Sa ešte nepozrel, sakra to laguje, to je hrozné. Sakra no, to je G. A hej, aby ste videli, tak na tých konečných, že týchto veľkých staniciach bude trošku lagovať, že maximálne máme 80, to je super. Ja si myslím, že tak 120. Akože pro mňa to moc není dobre, je to dobré. Takže, kámo to seká, sorry, ale ja to nedávam. Takže, poďme takto. Tak to otvoríme. Dobre. Počkaj, ešte zapneme svetlo. Zapnite sa tak. Zapnite svetlo, až to laguje. Akože sorry, ale to nedávam. Ja mám vypnuté svetlo. Ja sorry, ale ja to nedám. Môžem to tu natočiť reálne, čo to bude. Ja to je fakt minulé diel dobrý, akože nedá sa to ani zapnúť svetla, to je dobrá katastrofa. Úplne to pomaly. No nech ani svetla sa nevyžíta. To si potom zapneme. Dobre. OK. To za mňa dáme regulár dispatch a môžeme ísť. Takže musíme byť reálne ľudia takto. Prejde to jedno. OK. Ja som čakal, že to je na elektriku. Aha, tak to je motorák. Dal sa to zrýchlo trošku. OK. Do prdela máme červenú. Ľudia, ospravedlňujem
ospravedlňujem sa o to, že to bude pomalejšie. Ty svetla, aha, OK, tu sa asi už budeme rozdíl, keď si to do prdele, to bude tak štrejš. Ja poradte mi, čo si mám, či to mám do jedno. Ja proste chcem mať rýchlejšie. Aha, už mám to zrýchlo. No, nezrýchlo, mám to dám, tak to je cheat. Hej, aby ste vedeli ľudia, môžeme, pretože nemusíme natáčať iba trajnci, vymyslel som novú, že Rostle Netherland, to je moja jedna, to je moja najobľúbenejšia, že Rostle hra, Roblox je najobľúbenejšia hra, a moja obľúbená bloková hra je Roblox je teraz úplne trajnci, čo som začal baviť, takže červený. Akože oproti, neviem, či to bolo pred včerajšku, bolo o mnoho lepšie. Akože bez srandy, ale to začína štvať. Akože ide to, áno. Je to. Takže Sláva, asi Sláva je iba tak ten týpek, kde si dobre pomaly, akože ten bez taký je osoba. To je osoba. To je GG. Aha. Nice, to má dobrý. Ty vole, tak toto akože nezvládam, ale akože dobrú to má chvíľku, ale ja neviem. Ja mám si kúpiť monitor, akože mi sa moc nechce. Tak je to proti, akože je to na zrýchlenie hier. Takže, už do no tak toto neubrzdím, no ľudia, GG. To je kvôli tej najmocnejšej sekanice na svete. To neubrzdím. Ľudia, akože ja som totálne nasraný. To nemôže takto akože točiť. Nič ľudia. Pokiaľ sa mi to nezrýchli, tak budeme asi točiť iba Rostle Netherland. Už takto to nemôže ísť, táto debilina. Fakt akože ma to sere. Akože keď netočím, tak mi to ide najlepšie na svete, áno. Bez ani jednej sekanice, áno. A to hrajem na notebooku. Takže asi chápem, že to je notebook, takže preto mi to bude sekať, ale akože toto nedávam. To nedávam, akože. Capečík si tam ide 80-kou, ja tu čakám tyhle 3000 hodín. Capečík si tam ide iba... Omega to nie je možné, a idem. Kamo, môže to byť všetci akože ja mám nervy, akože to nedávam. To je taká nusoba. To nebudem točiť. Ja som chcel, aby som to na trajnici komunitu a nie, že to bude tak sproste lakovať. Paráde. Kámo, sú také celé. Takže. To je nenormálne. Ľudia asi nám hovorí to, že asi končím do prdele s stanicami. To je kvôli tým stanicami. Ľudia asi to, že končí asi s stanicami. Už to nemôžem točiť. To totálna sekanica vás nikoho nebude baviť. Totálne sekanice vás nebude baviť, áno. Bo však to sú úplne sprosté lagy, áno. Keby ste vedeli, keď netočím, jak mi to krásne ide. Takže... To som rozstrehol, keď som išiel z metrom. Ktorí ti zabírali sa povedať? Ja som dement. Ja ešte už na nastupujú, tybo. Tak to je GG ľudia. Tak asi sa premenujem na Rostle Netherland komunita, no. Je to smutné, no. Chce sa mi z toho trošku plakať, no. To proste seká, nemôžem ani točiť.
Ja proste neviem, trošku mi akože naplač. Akože nemôžem ani točiť. Ja, keď som si vytvoril kanál, že môžem točiť Train-Sim, obľúbenú vlakovú hru, a keď som zistil toto, že mi tu seká, tak akože to pre mňa je silná hra. Ja to minulejšie video to išlo 100-krát lepšie. Ja neviem, či ten počítač alebo ten notebook, čo to je, že sa mu nechce alebo čo, ale ja neviem. Ja neviem. Takže je to smutné. Už posaď? No áno. To ja to nedávam. To sa tak. Úplne láky sekanice. Láky sekanice úplne. Ja do tej stanice ani nedojdu. Ja fakt som. Trošku toto video je smutnejšie, ale ja neviem. Je to fakt smutné. Trošku rozbehli. Sme v Konoviciach. Po tragickej jazde s sekanicami ľudia ja vám garantujem, že tu tragickej tam ideme 50 tak pomaly ja vám garantujem ja neviem, že ja by ste vedeli, ja vám ešte pripomeniem, dajte overlavy, je to najlepší Train-Sim. Dajte mi over, môžete aj označiť to zrýchli. Teraz mi ukáže 29 sekúnd do ďalšieho signálu, 29 sekúnd. To tam je. Takže ľudia, došli sme po tragickej jazde regionu. Ľudia, môžeme konečne svetla končiť. Takže ľudia, môžeme ísť preč. Aha, si nevedel. Takže ľudia, ešte robím screenshot. Môžem vám ukázať to moju regionovú. Tu budem najďalej jazdiť, takže môžete sa tešiť na ďalšie videá s regionovou. Dúfam s tými brutálnymi sekanicami, dúfam, že to už nebude. Dostali sme, sa nebude 2100 coinov, 2400, ok. To je super. Takže ľudia, ďakujem, že ste pozvali na toto video o tragickej jazde regionov, takže sa vám to páčilo. No, neviem, či sa vám to páčilo, takže ja sa vám učím. Uvidíme sa pri ďalšom videu a teraz bude Zoros stále netrvá. Môžeme skúsiť verší. Takže sa s vami učím a čau.